Ešte predtým, než začne toto video, poprosil by som vás o odber. Moc by mi to pomohlo a zabere to 1 sekundu vašeho života. No nic, užite si toto video celé zábavy. Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa z One Armed Robber a sem tu aj s Majográlem. Čus, ideme na to, ideme lúpiť banky. Ideme lúpiť banky, kámo. Jewelry Store. Dajme. Jo, tak to bude také ľahší. Jep. 3, 2, 1, boom! Bugla sa mi, dobre. Oh. Dobre, AKčko mám dobre. ideme to asi sneaky peeky, jak hodnotíš, jo, môžeme. Jak hodnotíš moje AKčko? No, samozrejme z 10-10. Lebo to sú zbranie a my máme rádi zbranie. Aha. OK, ale ešte potichu, lebo tady je týpek a ten si nás nemohol všimnúť. A tady je ďalší týpek. Počkej, tak poďme rýchlo tady. Dobre, počkáme na ňo, ja si zoberiem toto, lockpick. Jo, dobre. Fuck, dobre. Už ide. Počkaj, jak to musíme urobiť? Ja už ani neviem. My musíme najprv ty dvere. No dobre, co musíme urobiť? OK, ja už som v tej budově a ja som to zapomněl. My musíme podľa mňa tú kameru zničiť. Aha. A tak musíme... No, nemáme zabiť toho garda? No len lebo musíme... tady je nejaký pípač. Tak musíme túto kameru zneškodniť. Ty vole, hej, ja som to išiel otevriť a zrazu ten týpek tam byl. Dobre, ale máme to. Jo. OK, hej, proste ja som to išiel otevriť, ne sneaky piky a zrazu ten týpek. OK, kde čo máme ísť? Tady je týpek. Jo, tak tam nic asi. Ty ho zabíme. Ja som ho zabil, oh no. Mám pocit, že táto hra je trošku zabugovaná, to sa mi ľúbi. Aspoň získame zadarmo peníze. Tak počkaj, ja toto zavrem pro istotu, aby nikdo to nevidel. Nevidel, kámo, nevidel. Ja furt ne, počkaj, tady co je? Tady bude ten guard, ne? Toho musím asi zneškodniť. Jo, tady je pípak. karta. Jo, to je karta, aj. Dobre, ale tak ho zabij a tady je ten pípak, tam ho potrebujeme, tak ho tak otevřeme. Bum! OK, dobre. Ty vole, dostal to hlavne, máme Mikuláš Černák. Mikulášku Černákovku dostal. Áno, tu sú kamery, dobre, tak to nebudeme, lebo nemáme už žádný pípak. Dobre. No, keby sa spustil Ariel. Tady sú peníze, poďme zebrať. Jo, ale my nemáme tú tašku. My ju máme venku dole. Are you crazy? Tak choď to zebrať. Dobre, ide. Ty už si dole? No, ne. Proč bíknú dole? Ja som videl niekoho dole. To sa mi asi buglo. Nevím. No, akože snad sa ti to buglo, lebo... Kámo, ale jestli tam niekto uvidí toho garda, tak sme v riti. Ne, on by sa dozadu nemal niekde kúknúť. Mne sa ľúbi, jak to tam dávame, jak lobotomové. Proč tá taška letá? Dobre, asi to už máme. Táto karta, to je, počkaj, to je k čemu? To je... Aha, to je Vault. Takže to je k sejfu. To je od trezoru, ale neviem teraz kam sa toto. Tak počkaj, tašku za toto... Počkaj, ale tady je... Máš tú kartu, lebo tady je aj od... To je od tého toto. Jo, áno. To je tam, kde si zabil z toho týpka. Jo, idem. No, tak to zeber, lebo to vypneme alarm. Lockpick asi zeber, lebo tady sú dvere. A na to potrebujeme. Dobre. Takže to zeber. Takže ideme zase. Okej, ale máš tú kartu? Dej ju, kde je? No, ja som to už pípil. Vidíš, že tu máme, že Enter the World. Aha, dobre, dajme to tam. Ja idem pro tašku. OK. Počkaj, toho garda trošku zanesem pro istotu. No poď, ježiš, kam to. Tak, dobre, ja to zavriem a idem pro tašku, takže... Jo, ja už tam dávam nejaké hodinky, aj keď to je už plná peniazma. To není v tento mieste náhodu aj ten mansion a tak, všetko? No... Co tam byly ty mapy? Jako ja mám pocit, že mansion asi ne, ale... Mám pocit, že tá banka áno. Pegasus a tak. No, Pegasus asi áno. Ja zavriem dvere. Jo. Aby to nikto... OK, tak vykradajme. Kámo, keby to bylo v reálnom živote. Aj tak bych to neurobil, ale kámo... Keby sme toto mali. Zeber kabel, hej počkaj, ty už si tú kabelu zanesel? Áno, to už byla plná. Tak zeber další, lebo asi aj už táto bude plná. Keď to tam nejak narvem, tak... Jo, mám. Možno. Nemám pocit, že toto sú tí najdrahší veci proste, tento Diamond Ring. Tady sú nové Rolexky, ty vole. Budeme bohatí. A kúpime si vilu, co potom okradneme. Jo. Hej co, keď sú to fakt Rolexky? To by bylo dobré. No, to by bylo. A ešte by to bylo lepšie, keby toto je reálny život. Jako, ne vykrádanie banky, ale myslím akože peňažky, viete.
A ani sme potrebovali, lebo... Aha, nepotrebovali. Ja nevím, mám taký problém. No. Mne tam jeden šperk nejde dať do tej kabely. No dobre, tak počkaj, tak ja ti pomôžem. Dobre. Je to Dobre, možné. ideme do prdele. Hej, čo by úplne toto, ne? Išli by si... Ale ja som toto, hopa. No, ja som chcel iba povedať, že keby tam došli do trezoru, ne? Nejaká proste baba, co by to mala, proste co je predavačka, ne? By sa tam išla kúknúť a zrazu nic, ne? Tak nechcel by som byť ty, ale ako zarobili sme si len 67 000. Ale to nevadí, kamo. Ale počkaj, my sme mali 68. Ja som to tam videl, ja to tu dám aj. Takže buď sa niečo prebugovalo, ale to je jedno a ideme do riti. Yes, kamo. Koľko nám to trvalo? 8, no. Jako, ja nejsem spokojný ze 60 000, takže ja by som asi išiel spraviť ešte jeden. Jo, ale co by sme teraz išli, lebo máme tu odemknuté Orbital Bank, máme tu Lundenburg Lycus, potom Mansions, Pegasus a Liberty Hof Bank a Jeveristo. Ja by som išiel Liberty. A ľudia, ja viem, že na týchto videách asi nebudú moc zhľadnutí, ale pokiaľ dáte na tento videu 1000 zhľadnutí, tak kúpim jednu z týchto map za peníze. Proste s radosťou, ale musíte mi slúbiť, že to budete kúkať. OK, tak ideme na Liberty Hof Bank. Jop. Poďme. Kámo, ale som zvedavý, co to bude, lebo už to není taký obchodík s šperkama. No. Už to je trošku taká banka, no. To už je trošku level high security. Jo. Nemáš zbranie. Počkaj. No, to vím. A ty povieš, že by sme išli asi týma tu dverami. Kámo, ináč spím. Ale aj keby to nekúkali, kámo, robíme to pro zábavu na stopa. No, Kde? Oh shit. Tam je. Oh fuck. Hej, nepípneme. Ale my ho musíme, lebo tady je pipak. Ne, kde je pipak? Tam. Kde je pipak? Kde? Počkaj, ja ho zabijem tu. Blízko. Dobre. My sme Oh shit. Ale počítame to, Ne, vôbec to sme nič, to... počítali. Dobre, sme tu znova a snad sa nám to už podarí. Jakže sme Hej, to ale znova, však my to hrajeme prvýkrát určite, túto mapu. Aha, určite, jasne, Ano. určite, no. No, ja si myslím, že musíme zabiť toho garda, musíme sa vybiť toto. Ja, že Musíme keď sa bude vyhýbať tej otočená kamery. doprava? Áno. Ja, keď bude aha. No dobre. Okay, Jak je tak. čo otočená? Ona je tam otočená. To už je Kde ten gard tam? Hej, ja idem Je týchto z vás a doprava. tady sú ľudia. Ok, je doprava otočená, teraz je doľava. Turiti, Dobre. skoro mňa to naskenovalo. Furt je doľava. Dobre, už je doprava. A počkaj, tu je druhý pípak, tak asi musíme zničiť tú kameru, aby došiel ten guard. Aha, áno. Daj to tam. Mne sa teraz sú ruky porád. Ale máme to, no. Aha, tak ináč keď klikneš na tých týpku, tak ich zvážeš. To je dobré docela. Aha. Poďme hore, co je hore? Poďme hore za táto. Poďme sa kúknúť hore. Jestli bude nejaký guard na nás vyčíhat. Nikto není. Dobre. Pohodička. To je office. Daj mi Ja sa trošku bojím. Kámo, museli sme ho zabiť. Rýchlo, je tu niekde pípak? Hore treba. Je. Máme to. Jo, dobre. Uha. Ja idem ten lockpick. Jo, ja zavriem, ja sa kúknem, co je tu. Aha, nic, dobre. Tam bude nejaká... Are you crazy, ty Ty vole? vole. World keycard, máme world keycard. Nice, tak dajme do baťošku. Oh shit. Oh no. Tak asi ich zvážime, ale ja som tu videl aj garda. Jo, tam je aj kamera. A kde je pipak? Je tu aj pipak? Je, pri dverách. Idi to tam dať, ja Dobre, zvážem. Jo. Dobre, tu nikto. Tady nikto není. Tu, áno, tu je. Dobre. Dobre, zvážil. Máme Utility keycard, takže to je asi toto. Od kamer, to je dobré. Ne, není to od kamer, ale od alarmu. Tá kamera sa furt kúka. Dobre, patrne. Oh shit. Ona mňa skoro videla, dobre. Dobre, ty toho zastrelím. Tu je záchod. Kámo, chudaj, ja všetkých zastrelím. Ne! Co? Tá kamera sa kúkala do toto. Na ten smer. Hej, ideme to preránovať. Poďme, no. OK, sme tu po dlhej dobie. Yes. Aha, my už sme to pikli, tak počkaj. A je tam. Áno, ja som ti říkal. A je tu pípak, je tam.
Tak zabij ho. Ja nemám náboje. Dobre. To je... Ty nemáš náboje. Ty jsi mi to No, máme to Dobre. pipnuté aspoň. Dobre, poď. Ok, teraz nikto nekúka kamery, takže sme v čile. Počkaj, kto to zvypel? Počkaj, alebo kde je tá utility roomka? Dole tuším byla, no. Jaj. A potom musíme ešte ten Wild... Tu byla tuším tá roomka, ne? Jo, tu je. Asi áno. Dobre. Sme tu. Tady to... Dobre, je to. Break into the wall, takže idem toto. Ja to nenávidím, je to strašne pomalé, ja sa nevím dočkať, až kúpim nový piklok. No akože je vrtačka. No, To by nemusela byť špatná. ako nevím, ono to je len podľa času. Ale asi to nebude vystačiť, takže ja bych asi potom išiel pro druhý back. Asi tak, no. OK, ja to tam mám. No nemám, ale už to tam bude mať. Môžem to brať aj toto nejaké vícejš, kam to je strašne zdlhavé. Však to sa tam ani nedá. No tak poďme asi pro druhý. Aha, máme 53 000. No tak to už je docela dobré. OK, tak by sme mohli ísť. Jo, počkaj, ja tu ešte moc toho. Dobre, som tu. Potrebujem... Kámo, tady sú peníze moc, ty vole. To nevím, či tam dáme. Ja neviem, či tu nemôžeme niečo nechať. Ne, my máme ešte jednu kabelu. Jaj, dobre. Tak ju budeme potrebovať. Až koľko to? Vlastne týto môžeme vyhadzovať z tejto a môžeme si takto toto recyklovať. To je pravda, to mňa nenapadlo ani. No, budeme mať asi 90 000, keď zeberieme toto. Asi jo. OK, máme a už tu už není? Jo, už sme všetko vybrali. Už ne, tak ideme. Máme Ale písali tam medzi 70 000 a 90. No, nevím, podľa mňa tam bylo ešte niečo ukryté. Íď, Continue. A ja si myslím, že video je akože dlhé dosť, tak by sme ho mohli ukončiť. Jo. Pokiaľ sa vám video ľúbilo, dajte like a odbier, prosím, moc by mi to pomohlo, ale že fakt moc. A my sa tady s Majogralem lúčime, takže čau! Čau!